sme vyrazili zo zastávky Lúčky smer Krupovo sedlo, ale vzhľadom na našu výstroj, tie obyčajné bežné turistické mačky, nie tie s vysokými hrotmi, tak nakoniec sme to vzdali a nevystúpali sme až do neho, lebo ono není umenie výjsť, väčšie umenie je zísť. Pozrite sa ešte tuto na tie výtvory, čo vietor porobil so snehom. Veľmi pekné. A zároveň sme mali aj krásny zážitok so skialpinistami, ktorí si tu boli vychutnať tento nádherný deň. Prišiel k nám veľmi milý pán Janko, sa volal. Vysvetlil, že je z horskej služby a hneď pozeral, či zindeme bezpečne, či není potrebná nejaká pomoc jeho cepínu. Proste automaticky reagoval. Vidno, že to má v sebe takúto starostlivosť. Všetci sa bezpečne vrátili a vlastne týmto videom chcem za nás všetky poďakovať. Za milý prístup, že prišiel a zaujímal sa, či niečo náhodou nie je potrebné. A malá pomoc sa vždycky zinde. Takže s veľkou vďakou a radosťou za dnešný deň použijem už len zázračné tlačítko, priatelia.